No, daj si. Máme výsledky? Nie, zatiaľ nie. Jediné, čo vieme, že za posledné 4 mesiace nebol v zahraničí a nestretol sa s nikým, kto by pricestoval z rizikových krajín. No, ja len dúfam, že to nebude hemoragická horúčka, lebo nemám chuť vyhlasovať karanténny stav. A myslím, že ani ty nie. Áno. Ahoj. Ahoj. Donesla som ti zoznam vybavenia, ktoré ti na oddelení chýba. A ty prečo riešiš moje oddelenie? Čo, chýba ti primárčina? Nie. Som len dobrá kolegyňa a svedomitá operatérka preto. Aha. Tak ďakujem. Za málo. Ešte včera behala po nemocnici jak besná, na každého štekala, dnes je ako medík. Ak by som bol idiot, tak poviem, že za to môžu hormóny. Áno. Doktorka Maxová je svojská. A, tak o tom by som ti vedel rozprávať. Áno. Nie je to hemoragická horúčka. Yes! Takže žiadny karanténny stav. No, ale už len zistiť, čo to je. Poďme.